Tešíme sa. Dobrý deň. Pretože prišla super zákaznička a včera mala nejaký problém s počítačmi. Priznám sa, že ja som to nerobil, ale robili to vaši kolegovia. kolegovia super promptne vyriešili všetko, čo som potrebovala. Čo konkrétne? Že, odišiel mi, už ako sa volá, zdroj presne. Takže hneď za pol hodinku bol zdroj vymenený a všetko fičalo ako malo. Takže sme vám pomohli? No jasné, veľmi, lebo by som nemohla predávať. Wow, takže to znamená, že by ste prišli o veľa peňazí. No však samozrejme. OK, super. Čiže niekedy sa podarí aj takáto vec. Nehovorím, že je to úplne že štandard. Takí ľudia, ktorí sú blízko nás alebo sú priamo v Banskej Bystrici a pokiaľ sa s nimi poznáme a nejakým spôsobom máme spoluprácu nadviazanú, tak vieme pomôcť a vieme pomôcť operatívne, samozrejme nie len v rámci nejakých dohodnutých vecí, ale snažíme sa aj nadštandardne. A sme veľmi radi, že títo ľudia sú ochotní sa podeliť o to, že sme im pomohli. Ako pomohli, spokojnosť veľmi veľká, aj rýchlo, aj cenovo. Super. Určite som čakala viac, Milo ma prekvapili cenovo. To znamená, o koľko bol ten rozdiel v cene, alebo koľko ste čakali a koľko to nakoniec bolo? No určite o polovicu viac som čakala. Fúha, tak. Ako čo mám ja skúsenosti, tak určite áno. Tak to sme radi, že sme vedeli takto pomôcť a som rád, že kolegovia vlastne to zvládli k vašej spokojnosti, takže to ma teší.